Máte predstavu o rodinnom dome, ale riešenie výstavby alebo rekonštrukcie sa zdá byť zložité? Výstavba alebo rekonštrukcia domu so spoľahlivou firmou vám ušetrí čas, starosti aj neočakávané náklady. Kongostav realizuje výstavbu domov na kľúč aj rekonštrukcie podľa vašich predstav s dôrazom na kvalitu a spoľahlivosť. Postaráme sa o všetko, od projektu až po dokončenie, aby ste sa mohli bez starostí nasťahovať. Prečo si vybrať stavebné práce od nás? Máme dlhoročné skúsenosti so stavebnými prácami a výstavbou rodinných domov. Zabezpečíme kompletný servis, od projektu cez hrubú stavbu až po dokončenie interiéru. Na každom projekte dbáme na kvalitu, presnosť a poctivé spracovanie detailov. Dodržiavame dohodnuté termíny a komunikujeme férovo, tak, ako by sme to očakávali aj my. Každý dom či rekonštrukciu riešime individuálne, aby výsledok presne zodpovedal vašim predstavám. Ak plánujete výstavbu alebo rekonštrukciu rodinného domu, obráťte sa na Kongostav. Postaráme sa o všetko od návrhu až po dokončenie. Ponúkame bezplatnú obhliadku, odborné poradenstvo a individuálnu cenovú ponuku. Staviame kvalitne, spoľahlivo a s dôrazom na vašu spokojnosť. Kongostav, overený partner pre stavebné práce.